Naftali First, jako jeden z těch, kterým Antonín Kalina zachránil život, se do Třebíče pravidelně vrací a jeho návštěvy jsou zde vnímány nejen jako připomínka minulosti, ale i jako inspirace k porozumění, otevřenosti a lidské solidaritě. Pane Firste, co pro vás znamená Třebíč a kdy je vaše vzpomínka na Třebíč jako první? Třebíč je jedno miesto, čo som objavil len potom, keď sme sa snažili priatelia a ja a moja partnerka Tova, aby Antonín Kalina dostal to vyznamenanie od Yad Vashem Spravodlivý medzinárodný. Áno. A to bolo, myslím, v roku 2012. Ano. A sme na tom pracovali a sme boli šťastní, keď Yad Vashem to uznal, že Antonín Kalina je ozaj záchranca a nerobil to za peniaze a není Žid. A som bol šťastný, že to dostal a od toho času môžem povedať, skoro každý rok, okrem COVID a také veci, chodím sem k vám a stretol som tu veľmi príjemných a ľudí, čo sa vôbec zaoberajú o holokaust a vôbec o židovskej tragédie. A vy jste vzpomenul Antonína Kalinu. V čem vidíte takovou výjimečnost vlastně toho člověka, té jeho povahy jako člověka a jako zachránce? Keď ja som bol stykom s Antonínom Kalinom, tak ja som vôbec nevedel, že on je taký zvláštny človek. Ja som bol vtedy decko. Som mal 12 rokov. A veľa vecí viem o ňom. Neskôršie som sa dozvedel. Ale mne osobne môžem povedať, dvakrát mi veľa pomohol a som mu vďačný teraz, čo som sa s ním stretol. Prvá vec bola, že z Buchenwaldu ma vybral z bloku 45, to bol blok pre normálnych väzňov, dospelých väzňov, a jeden deň prišiel Antonín a viem, že s Robertom Bichlerom a zobrali ma do detského bloku a chceli aj mojho brata, aby prišiel, ale my sme sa tam robili ako výmenu s menami, tak bol problém, ale mi slúžil, že aj donesie brata do detského bloku. Detského bloku 66 Buchenwaldu. A druhýkrát, čo mi, môžem aj povedať, že snad zachránil život, ja som bol veľmi chorý, som ochorel v tom bloku 66 a som mal vysokú horúčku a som halucinácioval a už som umieral. A on povedal môjmu bratovi, že ty ho musíš zobrať do revíru. Revír to je akoby nemocnica v Buchenwalde. A môj brat nechcel ma zobrať a ja som nechcel ísť, lebo sme vedeli, že v tábore, v nemocnici to je len jednosmerné. Ale nakoniec povedal, ty musíš, lebo on za pár hodín môže tu umrieť. Tak môj brat ma zobral do nemocnici v Buchenwalde a časom som sa tam zotavil a to bolo veľké, môžem ďakovať Kalinovi, že stál na tom, aby ma zobral a myslím, že s tým aj zachránil môj život. My panu Kalinovi vlastně můžeme děkovat, že teď se tady můžeme scházet a můžeme se tady vidět v Třebíči, což je pro nás vždycky taková slavnost. Zeptám se ale teď trochu vážněji. Svět se mění. Jaký je teď přístup společnosti ke vzpomínce na holokaust?
Pozrite, ja môžem tak povedať, že po vojne, keď sme sa vrátili, holokaust vôbec nebol zaujímavý. Nikto sa o tom nezaujímal, čo sme prešli, čo sme trpeli, koho zavraždili. Každý sa staral o seba a každý myslel, že tie ťažkosti, čo on sám prežil, to je to najhoršie. Tak to vôbec nebolo zaujímavé pre svet. Potom ani v Izraelu, ani na svete. A potom prišiel Eichmannový proces a vtedy sa začalo opýtať a dozvieť, čo sa stalo v tých táboroch a ako vraždili a koľko ľudí zavraždili. Tak vtedy to bolo zaujímavé. A môžem aj povedať, že je rozdiel medzi štátmi, kde sa o to viacej zaujíma a kde menej. Napríklad môžem povedať, že v Nemecku majú veľký záujem o to a som tam viackrát pozvaný, niekedy aj dvakrát, trikrát cez rok, aby som prišiel a im vysvetlil a rozprával, čo sa mi stalo. U vás v Trebeči je to veľmi vážne zoberené. Pravdepodobne, že aj Češi majú zvláštny pocit, to sú zvláštni ľudia. Ja vždycky vysvetľujem, že Česi a Slováci, to není to isté. A Češi sa chovali cez vojnu ináč, ako Slováci. A keď som pozvaný sem do Trebiču, tak vysvetľujem v Izraelu, že aké je to mesto a že ako to držíte tú kultúru židovskú, to není samozrejme vôbec. A ja sem prídem ako vážený host, preto, lebo ja som poznal Antonína Kalina a vy si to veľmi vážite, že prídem a rozprávam otvorené, čo sa mi stalo a prečo a ako. No, to máte pravdu, vážíme si toho, že za náma jezdíte. A navážu. Co byste vzkázal mladé generaci? Mladé generácie odkazujem, že poprvé nezáleží, kde sa človek narodil, či v Afrike, alebo v Európe, alebo v Izraelu, či je Žid, alebo kresťan, alebo čo neverí vôbec nikomu, má vyrásnuť na ten istý pohľad na svet, ako človeka, čo nemá nenávisť. Aby videli tie dobré veci, čo sa môže stať. Aby nemyslel, že jeho nápad, či detsko, alebo dospelý človek, že len on má dobré nápady a on má pravdu. A aj keď keď myslí, že ten druhý národ, alebo tá druhá dedina sú není v poriadku, všetko sa dá vyriešiť bez vojny a bez zbrane. A najväčší a najdôležitá vec, čo hovorím, vždycky s tým aj skončím, keď rozprávam, že musíte byť človek. A v Čechách hovoria človek s veľkým Č. Áno. Lebo keď si človek, tak aj v ťažkých situáciách zostaneš človekom a nebudeš kradnúť a nebudeš nadávať a budeš sa slušne chovať. A keď si není človek, tak sa aj v práci to nebude dobre, aj v univerzite. Hlavná vec, aby človek zostal človekom. Tak to je velice silná myšlenka pana Naftali Ďuro Firsta. A já ještě poslední otázku. Co byste přál tomu festivalu Malé Chaim do budoucna? Festival Malé Chaim
To je tiež ako briliant v štáte a teraz zmenili meno, predtým to bolo Šamaim, teraz to volá Malechaim a prajem, aby Malechaim držalo ešte pár rokov a keď budú myslieť, nájdeme spolu nejaké iné meno, aby to pokračovalo, ale aby to prišli návštevníci a dostali aby si sa naučili, čo sa tu stalo, kto bol Kalina, aby tá dobrota sa rozširovala v Čechách, na Slovensku, na celom svete, aby ešte veľa rokov ten festival pokračoval, aby veľa ľudí sem prišlo. To je krásná myšlenka. Já myslím, že k tomu není příliš co dodat. Pane Firste, já vám přeji hodně zdraví, hodně vitality, kterou vy máte na rozdávání a hlavně dál spokojený život. Děkuju vám. Ďakujem, že ste ma pozvali a ja vám prajem všetko najlepšie, zdravie a pokračujte, ako ste to robili doteraz. Děkuji. Naftali First zde není pouze hostem. Stal se součástí místního společenství, mostem mezi generacemi i symbolickým hlasem těch, kteří nemohou promluvit.